Ahoj, angelusáci. Chcem vám predstaviť posla dobrých a dôležitých Božích správ, aj keď pre nás ľudí nevždy ľahkých na prijímanie, archaniela Gabriela. Neviem, či vám je blízke takéto emotívne vyjadrenie, aké možno vidieť tuto na kláštornom obraze vedľa mňa. Ale viem, že je dôležité prijať Božiu výzvu, nechať sa sprevádzať a dovoliť, aby Boh so svojou výzvou a so svojím plánom do nášho života vstúpil. A že je dobre prijať pomoc a sprevádzanie aj anielov, aj archaniela Gabriela. Tak vám prajem takú odvahu a také srdce ochotné prijať Božiu výzvu a Boží plán, aké pri stretnutí s archanielom Gabrielom mala Mária.